Keď sa povie meno Peter Sagan, väčšina ľudí si okamžite vybaví úsmev, sebavedomie a chvíle, keď sa zdalo, že pre neho neexistuje nemožné. Lenže za tým obrazom sa vraj celé roky skrývalo aj niečo iné. Ticho, únava a tlak, ktorý zvonka nebolo vôbec vidieť. A potom prišiel okamih, ktorý mnohých zaskočil. Nie veľké pódium, nie jasot davu, ale zvláštne ticho okolo muža, ktorého svet kedysi oslavoval tak hlasno, až sa zdalo, že nikdy nemôže spadnúť. Ako je možné, že človek, ktorý pôsobil nezlomne, v sebe niesol aj stránku, o ktorej verejnosť takmer nič netušila? Bol to iba prirodzený dôsledok rokov pod obrovským tlakom? Alebo sa za slávou, úspechom a večným úsmevom skrýval príbeh, ktorý bol od začiatku oveľa smutnejší, než si fanúšikovia dokázali predstaviť? Dnes sa preto nepozrieme len na šampióna, ktorého poznal celý športový svet. Pozrieme sa aj na človeka. Na jeho začiatky, jeho rodinu, jeho cestu nahor a možno aj na cenu, ktorú za to všetko musel zaplatiť. Peter Sagan nebol pre Slovákov len obyčajným športovcom. Bol to fenomén. Meno, ktoré poznali aj tí, čo cyklistiku bežne nesledovali. Keď sa objavil na štarte, nešlo len o preteky. Ľudia čakali na energiu, gesto, úsmev, na ten zvláštny pocit, že tento chlap dokáže z bicykla urobiť divadlo. Práve preto sa z neho stal symbol jednej éry. Trojnásobný majster sveta po sebe a muž, ktorý získal rekordných 7 zelených dresov na Tour de France. Už dávno nebol iba športovcom zo Slovenska. Bol tvárou úspechu, ktorú obdivoval celý cyklistický svet. No jeho príbeh sa nezačal v žiare reflektorov. Začal oveľa tichšie, v Žiline, v obyčajnom prostredí, kde nebolo nič samozrejme. Na oficiálnej biografii sa pripomína, že v prvých pretekoch jazdil v teniskách a tričku len s čistou vodou, ako by medzi ostatných ani nepatril. A predsa práve tam bolo vidieť niečo, čo sa neskôr stalo jeho poznávacím znamením. Dravosť, voľnosť a talent, ktorý sa nedal naučiť. Dokonca sa spomína aj príhoda, že ako mladý vyhral preteky na obyčajnom bicykli, požičanom od sestry. A práve taký detail veľa napovie o tom, odkiaľ vlastne prišiel. Nie z pohodlia, nie z istoty, ale z prostredia, kde si človek musel veriť skôr, než mu uveril svet. Možno aj preto si k nemu ľudia vytvorili taký silný vzťah. V Peterovi nevideli len víťaza, videli chlapca, ktorý sa vybral z obyčajného sveta až na vrchol a pritom si dlho niesol niečo surové, prirodzené, ľudské. A práve táto zmes slávy a skromných začiatkov robí jeho životný príbeh ešte silnejším. Skutočný zlom však neprišiel v jednej jedinej sekunde. Prišiel postupne, najprv ako šepot medzi ľuďmi, ktorí cyklistiku sledujú do hĺbky a potom ako hlásna správa pre celý športový svet. Peter totiž nebol len talentovaný chlapec zo Žiliny. Už v roku 2008 získal titul juniorského majstra sveta v horskej cyklistike a tým akoby naznačil, že jeho hranice budú omnoho širšie, než si kto vtedy trúfal povedať nahlas. Nebol to jazdec jedného typu, jednej trate, jedného štýlu. Od začiatku v ňom bolo niečo nevyspytateľné. Sila, cit pre moment a zvláštna ľahkosť, s akou vedel robiť veci, ktoré iným pripadali skoro nemožné. Potom prišli roky, keď sa z nádeje stal fenomén. Keď Peter nastúpil prvýkrát na Tour de France v roku 2012, nezostal len jedným z mnohých nových mien v pelotóne. Hneď pri svojom debute získal zelený dres a neskôr sám priznal, že to preňho bolo veľké prekvapenie, pretože pôvodne prišiel najmä po etapové úspechy. Lenže práve tam sa ukázalo, že on nie je obyčajný šprinter. Vedel zbierať body, čítať preteky, prežiť ťažké dni a byť nebezpečný takmer v každom profile etapy. To bol okamih, keď si fanúšikovia začali hovoriť: pozor, tu sa rodí niekto výnimočný. A potom sa to rozbehlo naplno. Nestačilo mu byť populárny, nestačilo mu byť úspešný. Peter sa postupne dostal do zóny, kam sa väčšina športovcov nikdy ani len nepriblíži. V rokoch 2015, 2016 a 2017 sa stal majstrom sveta na ceste 3-krát za sebou, ako jediný muž v histórii. V roku 2016 k tomu pridal aj prvý titul európskeho šampióna v elitnej kategórii. A zrazu už nešlo len o víťazstva. Išlo o pocit, že sledujeme jazdca, ktorý prepisuje dejiny priamo pred očami. Človeka, ktorý z pretekov nerobil len súboj nôh, ale aj charizmy, odvahy a osobnosti. Možno najzaujímavejšie na tom všetkom bolo, že Peter nevyzeral ako chladný stroj na výsledky. Aj keď zbieral rekordy, pôsobil stále trochu ako chalan, ktorý si jazdu na bicykli úprimne užíva. A práve to priťahovalo ľudí. Keď v roku 2018 vyhral Paris-Roubaix ako úradujúci majster sveta, čo sa pred ním podarilo naposledy Bernardovi Hinaultovi v roku 1981, bolo jasné, že jeho meno už patrí medzi legendy.
O rok neskôr získal rekordný 7. zelený dres na Tour de France. V tej chvíli už Peter Sagan nebol len slávny Slovák, bol symbol éry. A práve tam, na úplnom vrchole, sa začína rodiť aj tá najťažšia otázka. Čo sa deje s človekom, keď už dosiahol takmer všetko? A práve tam sa tón jeho príbehu začal meniť. Nie naraz, nie teatrálne, nie spôsobom, ktorý by sa dal zhrnúť do jedného titulku, skôr potichu. Fanúšikovia si zrazu začali všímať, že Peter už nepôsobí ako ten bezstarostný chlapík, ktorý si z pelotónu robí vlastné javisko. V januári 2023 oznámil, že sezóna 2023 bude jeho poslednou na najvyššej úrovni cestnej cyklistiky a že sa chce sústrediť na nový cieľ, horskú cyklistiku a pokus dostať sa na olympijské hry v Paríži 2024. Na papieri to znelo ako odvážne dobrodružstvo. V skutočnosti to však mnohí čítali aj inak. Ako prvý veľký signál, že jedna slávna kapitola sa už pomaly zatvára. A keď sa raz začne meniť rytmus života človeka, ktorý bol celé roky zvyknutý víťaziť, ľudia to vycítia veľmi rýchlo. Už to nebola len otázka výsledkov. Bol v tom aj zvláštny pocit únavy doby, tlak očakávaní a vedomie, že telo si pamätá všetko. Každú sezónu, každý pád, každé zrýchlenie, každý rok, keď od neho svet chcel, aby bol stále ten istý Peter Sagan. On sa síce nechcel rozlúčiť úplne. Chcel ešte nájsť posledný cieľ, poslednú výzvu, posledný dôvod, prečo ísť ďalej. A možno práve preto pôsobí toto obdobie tak silno, lebo už nešlo len o víťazstvá, ale o zápas s časom, s vlastným telom a s predstavou, že aj legenda musí raz spomaliť. Potom však prišiel moment, ktorý už nebol len symbolický. Vo februári 2024, počas pretekov horských bicyklov vo Valencii, Peter prežil epizódu abnormálne vysokej srdcovej frekvencie. Krátko na to musel podstúpiť zákrok v nemocnici v talianskej Ancone. Podľa správ išlo o interné elektrofyziologické vyšetrenie a lekári mu implantovali podkožný záznamník na ďalšie monitorovanie. Sagan potom odkázal, že všetko je pod kontrolou a že sa čoskoro vráti na bicykel. Lenže práve v takej chvíli si veľa ľudí prvýkrát naplno uvedomilo, že už nesledujú iba športovca, ktorý bojuje o ďalší cieľ. Sledujú človeka, ktorému vlastné telo zrazu nastavilo hranicu. A tu sa rodí tá najsilnejšia emócia celého príbehu. Nie v škandále, nie v senzácii, ale v tom tichom zlome, keď si uvedomíte, že aj tí najväčší hrdinovia sú z mäsa, kosti, únavy a bolesti. Peter sa ešte pozeral smerom k Parížu 2024, stále chcel bojovať, stále nechcel odísť len tak. Olympijský web to vtedy pomenoval presne. Bol to vážny zásah do jeho sna o Paríži. A možno práve preto táto etapa jeho života pôsobí tak trpko, lebo neprišla po veľkom zlyhaní. Prišla po rokoch slávy, keď už človek nechce nič dokazovať svetu, iba sám sebe. Zvonka to mohlo vyzerať ako obyčajná športová správa. Jedna procedúra, jedna prekážka, jeden návrat, ale pre fanúšikov, ktorí s ním prežili celé tie roky, to bolo niečo oveľa citlivejšie. Bol to okamih, keď sa nezničiteľný Peter Sagan zrazu ukázal ako zraniteľný muž. A práve odtiaľ sa už príbeh nečíta rovnako ako predtým. Už to nie je len rozprávanie o sláve. Je to rozprávanie o cene, ktorú si sláva niekedy vypýta. A možno práve v tom je najsilnejšia pravda celého tohto príbehu. Nie v senzačných vetách, nie v hlučných titulkoch, ale v tom, že aj človek, ktorý pôsobil neporaziteľne, si napokon nesie vlastné tiché boje. Peter Sagan nebol pre ľudí len športová hviezda, bol emócia, bol hrdosť, bol dôkaz, že aj chlapec z obyčajného prostredia môže raz stať na vrchole sveta a prinútiť celý pelotón, aby sa obzrel jeho smerom. Lenže život býva zvláštny. Kým publikum si pamätá úsmevy, víťazné gestá a veľké chvíle, človek vo vnútri často nesie aj únavu, tlak, samotu a cenu, o ktorej sa nahlas takmer nehovorí. A práve preto tento príbeh pôsobí tak silno. Lebo nám nepripomína iba slávu, pripomína nám krehkosť. To, že za menom, ktoré skandovali davy, bol stále iba človek z mäsa a kostí je so srdcom, ktoré tiež vie bolieť. Možno teda nejde o tragický koniec v doslovnom zmysle, skôr o smutné precitnutie. O moment, keď si fanúšik uvedomí, že jeho hrdina už nebojuje len s konkurenciou, ale aj s časom, telom a vlastným tichom. A to bolí inak. Hĺbšie, pokojnejšie, dospelejšie. Peter Sagan po sebe nezanechal len výsledky. Zanechal pocit.
Spomienku na dobu, keď cyklistika mala tvár, iskru a nezameniteľný charakter. A nech už budú ďalšie kapitoly jeho života akékoľvek, jednomu už nikto nevezme miesto v srdciach ľudí, ktorí pri ňom stáli od začiatku až dodnes. Ak aj vy cítite, že Peterov príbeh nie je len o bicykli, ale aj o sile človeka za slávnym menom, napíšte mu pár pekných slov do komentára. A ak vás tento príbeh zasiahol, podporte video lajkom, zdieľaním a odberom kanála. Niekedy totiž stačí málo, aby človek cítil, že na to všetko nebol sám.